Lopos chata, časť 4. Raňajky sú hotové. Ešte manželovi a... No nie. Takže čo asi vyberiem? Tak, je to trochu pozmenené, ale dúfam, či im to bude chutiť. Čiže jahodový džús, minerálka a káva. No, tak idem ich zobudiť. Ježi, koľko tu má vločka toho bordelu. Vločka. Vstávaj. Čo je, mami? Sú raňajky hotové, poď sa najesť. A potom môžeš ísť skoro po blisu. Tak poď. No. Miláčik, vstávaj. Čo sa deje? Už odchádzame? Ale ja som ešte nerozprával o Messim včera. Nebol na to čas. Dobre, neboj sa. Ešte neodchádzame. Poď sa najesť. A potom budeš môcť stráviť s Jackom dlhší čas. Juhú! Au. Tak aj sedím na... Mami, mňam, tie raňajky sú výborné, hlavne ten muffin a ten džús. Kúpila som ho v obchode. Bol zľavený? Nie, práve, že bol dosť drahý. Tak tie sú výborné. Ocko, vydá si mi džús, prepáč. No, viete čo, ja už nechcem. Idem po blisu, čaute. Ahoj. Ideš po nej? Oka. Ojoj, Miláček, ty si taký veľký jedák. Ešte toto. No, ďakujem. Vieš čo, ja sa idem prezliecť. Všetko jedlo pre mňa. Ne, ja som to zhodil. Tak dneska je čas na zmenu. Asi toto. A s týmto. To bude v pohode. Ešte manželovi prinesiem toto. Tak. Radšej som si tú rúžovú mašľu vymenila za túto nádhernú. Veď, tu som mala včera. Miláčik, už si to zjedol? Ešte nie, ale je to výborné. Máme duplu. To až na obed bude. Tu máš. To sa si oblež dneska. Vedela to mať na nejakú príležitosť. Veď, ale to je jedno. Predsa sme na chate, tu si môžeš obliekať, čo chceš. Takže tu môžem byť aj v pyžame. Juhu! Ale toto sa radšej oblečem, aby som nevyzeral ako blázon. No, teraz vôbec nevyzerám ako blázon. No, tak ja si dneska oblečem asi toto. No, tak dúfam, že takto pred zbyslom môžem ísť. Mami, otci. Áno. Môžem ísť na chvíľu ku blise? Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. No, dobre. Zoberiem si macka. A foťáčik. Nie. Foťáčik si neber. To dostane pekne. Tak si to dám do tohto. Tak ahojte. Ahoj. Miláčik, sme tu chvíľu sami. Áno? Prosím, dáš mi niečo jesť, umriem od hladu. Jaj. Tam ma nezapôsobilo. Idem za Jackom. Zlatko, tu je to jedlo. Haló, Miláčik? Haló? Neviete, kde? Haló? Hej vy, neviete, kde? No, to idem. Idem ku blise, idem ku blise, Dostal som fajn nápad. Idem ku blise, idem ku blise, idem ku blise. Idem ku blise. Tak poďte so mnou. Pokračovanie na budúce. Ahoj! Lopos Star.